Birmovanie nemá byť sviatosťou na rozlúčku, ale začiatkom kresťanského života, ktoré berie vážne. To boli slová svätého otca Františka, ktoré adresoval mladým ľuďom. No a o sviatosti birmovania, ale hlavne o príprave na ňu sa budeme rozprávať aj v dnešnom vydaní relácie Doma je doma. Vítajte pri jej sledovaní. No a v našom štúdiu už máme aj našich hostí, ktorí sa aktívne venujú birmovancom a ja som veľmi rada, že môžem privítať kaplána rímskokatolíckej farnosti Poprad, otca Pavla Forgáča. Dobrý večer. Máme tu aj koordinátorku pre prácu s mladými Jarku Pitelovú. Dobrý večer. A členku spoločenstva Nová nádej Ivanu Bušovú. Dobrý večer. Vítajte. Dnes sa budeme rozprávať o príprave na birmovku, ale mňa by zaujímalo, ako ste sa vôbec k tejto službe dostali. Tak prišlo to ako si prirodzene. Keď som prišiel do našej popradskej farnosti, tak som videl tú potrebu, že je tam mnoho mladých, ktorí potrebujú niekoho, kto bude s nimi, kto sa im bude dávať. A prišlo to zároveň aj ako si v tom prirodzene, že sme si podelili služby. Na mňa to vyšlo, ja mám veľmi vzťah s mladými, prešiel som si nejakými animátorskými školami, tak mi to bolo také prirodzené, že toto bude také moje. Jarka, ty sa tak venuješ aktívne mladým ľuďom. Ako si sa vôbec dostala k tejto službe v farnosti? Tak tiež mi to príde také prirodzené možno vyústenie veci v mojom živote. A vidím, ako Boh spôsobil mnohé veci a priviedol, neviem, ja som napríklad žila v jednom takom spoločenstve Svetlo Márino, kde som podľa mňa získala takú formáciu. Tam už som pracovala v takom veľkom s ľuďmi. A potom som bola oslovená, aby som bola koordinátorkou animátorskej školy vo Važci. Tak to boli také zase ďalšie nové skúsenosti, ktoré som potom mohla využiť vo farnosti a ďalej určite nemôžem zabudnúť na P15, kde som tiež pomáhala pri organizácii, mala som na starosti a spolu s otcom Pavlom ubytovací tím, tak to bolo tiež taká veľká príprava určite na to, čo sa potom neskôr spustilo. Ivka, ty tento tím doplňaš a minulý rok si sa zúčastnila birmovky. Ako si teraz spomínaš spätne na túto prípravu? Tak, bolo to jedno z najkrajších období, aké som mala. Naozaj. Takže vidíme, že ovocie je naozaj veľké. Čo vám prináša možno, že takáto služba, ako to vnímate tak spätne? Naplňa ma to radosťou a zároveň vidím, že je to niečo, k čomu má Boh vôľa, tak trošku môžem povedať také naplnenie mojej kňazskej služby a dávať sa. A zároveň, keď vidím, ako Pán Boh koná, tak to je to, čo vo mne spôsobí naozaj takú radosť. Jarka, ako ty vnímaš túto službu? Ja som si uvedomovala, že ako ma Boh prevádza rôznymi etapami v môjom živote, že mi veľmi veľa dáva. A myslím si, že to možno aj také zodpovedné z mojej strany, nenechávať si to len tak pre seba, ale dávať to ďalej. A tak niekto raz povedal, že láska rozdávaním rastie, tak ja mám nádej, že to naozaj pôjde tak ďalej, že to, čo Boh do mňa investoval, do mňa zasial, tak že môže sa dávať ďalej. My by sme našim divákom ešte chceli pripomenúť, že ak majú na našich hostí nejakú otázku, pokojne môžu napísať a za odmenu môžu získať tieto 2 DVD zo štúdia televízie Lux. Ďalšia otázka by smerovala na birmovku. Ako vyzerá vôbec taká príprava, tak hierarchicky? Hierarchicky? A vo farnosti máme pána dekana, takže hierarchiu završuje on. A on je ten, ktorý nám dáva požehnanie pred všetko to, čo sa môže robiť. Takže určite vďaka nemu. No a potom ja mám na starosti tú prípravu ako kňaz vo farnosti. Je nás tam viacero, toto je také moje. A tak si uvedomujem, že nemôže to stať na jednom, je to na mnohých ľuďoch. Hej. Keď poviem, že hierarchický pán dekan, možno ja, potom Jarka ako istý tiež koordinátor, ale potom sú to ďalšie týmy, ktorí slúžia. To je celkovo možno 50 ľudí, ktorí sú zapojení naozaj do toho všetkého, aby to mohlo pekne vyzerať. Ako vôbec vyzerá taká príprava birmovky? Ako dlho trvá? Príprava birmovky. Začíname stretnutiami od konca septembra, začiatku októbra a prebieha takáto pravidelná príprava až do birmovky, ktorá je buď v júni alebo v máji. Tieto stretnutia máme 2-krát do mesiaca, to znamená, každé 2 týždne sa stretávame s týmito mladými ľuďmi a vlastne cez tie stretnutia oni prechádzajú takou aj inou prípravou ako školskou na prijatie sviatosti birmovania. Ivka, ako si spomínaš možno minulý rok, keď si išla a si vedela, že ťa čaká rok prípravy, ako si to vnímala vtedy? No tak my sme vedeli, že sa koná niečo iné, čo nebolo po iné ročníky. Sme boli tak trošku v
takom, nie že strese, ale tak sme očakávali, že čo to bude. A tak začiatky, kým sme sa zoznamili, tak to bolo také ťažšie. Ale potom viem, že som sa veľmi tešila na každé stretnutie. Takže určite to má také pekné ovocie. Ako vyzerá taká príprava a celkovo priebeh tohto stretnutia birmovaneckého? Tak začíname svetou omšou, pred ktorou je však ešte stretnutie animatorského tímu. My si spolu prejdeme veci a dohodneme sa na nejakých podmienkach, to, čo sa bude aj od nich čakať. A potom už prichádza tá samotná svätá omša, kde sa stretneme s birmovancami, s mladými. Animátori si ich zoberú do lávic po skupinkách, sú tam spolu s nimi, tvoria už vtedy to spoločenstvo. No a potom po svätej omši sa všetci presunú do priestorov pod kostolom. Máme tam také pastoračné priestory, kde začína také zdieľanie v skupinkách. Animátori sa snažia tak uvoľniť akoby tú atmosféru, napätie. Mladí deti alebo mládež sa otvárajú trošku a to, čím žijú. Tak je to také prvé nadviazanie takého vzťahu, takého spoločenstva. No a potom po týchto úvodných skupinkách, čo prežili možno v posledných 2 týždňoch, ideme opäť do priestoru kostola, kde prichádza samotné také gro programu, a to je prednáška. Príde pozvaný hosť a po tejto prednáške znova nasledujú skupinky, kde už sa rozoberajú, kde sa už rozoberá to samotné slovo, to, čo zaznelo. Pripravia sa nejaké otázky pre animátorov a oni spolu s nimi diskutujú, s tými mladými. Otec Pavel Načrtela spomínal prednášky. Kto zvykne chodievať na takéto prednášky pre mladých? Pozývame kňazov takého bližšieho okolia, ale z ďalšieho okolia boli medzi nami otec Janko Búť a otec Marek Uličný, ktorý má na starosti mládež v našej diecéze spišskej. Takisto sa chystá medzi nás aj otec Mároš Kúfa, otec Pavol Hudák. Ale samozrejme, že sú pozvaní aj laici. A bol medzi nami Pavol Stréžo a Bohužu Živček z Rieky života. Takže sa snažíme, aby tie prednášky neboli pre mladých nejaké také nezáživné, ale aby sa tí, ktorí prídu prednášajúci, aj tak zo svojho života podelili na tú konkrétnu tému. Naposledy sme mali tému modlitba, tak myslím, že mladí boli dosť povzbudení a čo sme dostali takú spätnú väzbu, že to bolo veľmi fajn. Ako si, Ivka, spomínaš na takéto prednášky, možno, že u seba, alebo aj u ostatných, ktorí prežívali ich s tebou počas birmovky? Viem, že tie prednášky boli veľmi zaujímavé, teda ja osobne som si ich veľmi brala k srdcu a bolo to tam tak veľmi milo povedané. Vážne tam bolo to tak dobre podané, že sme sa nad tým aj zamýšľali treba cestou z kostola ešte s kamarátkami, že wow, že ako to proste podali úplne super a potom sme sa nad tým vedeli lepšie zamýšľať a pripustiť si to k srdcu. Tak počúvam teraz príprava, možno, že prebieha trošku inak, ako to bolo v minulosti, keď sme poznali tú prípravu okruhov, ako sa mladí učili. Ako to je vlastne teraz? Čo všetko musia mladí podstúpiť, aby mohli prijať birmovku? Tak hľadáme nové formy, aby aj birmovka v nich niečo spôsobila, alebo tá celá príprava. Kedysi to bolo katechetické, bolo to mnohokrát aj o otázkach, že sa skúšalo. Samozrejme, že aj to je dôležité a na to kladieme dôraz pri príprave na birmovku, že to máme podelené na také 2 časti, katechetickú prípravu a potom prípravu farsku. V tej katechetickej tu máme cez katechetov na hodinách náboženstva, ktorí si s nimi prejdú otázky, ktoré sme pre nich pripravili. A to, čo mu nerozumejú, tak to im oni trošku ozrejmia a vysvetlia. My ich z toho, samozrejme, kňazi trošku preskúšame, máme aspoň taký kontakt s nimi, že nie iba cez nejaké mriežky z povedelnice. A potom je tá farska príprava, a to je už cez to samotné stretanie, čo som už skôr spomenul. Cez tú prednášku, cez tie skupinky, to je zvlášť také veľmi dôležité. Aké kritériá majú mladí, aby vôbec mohli pristúpiť k birmovke? To je asi otázka. Musia niečo splniť, alebo majú aspoň nejaké kredity, alebo akou formou? Tak my sme si pripravili takýto preukaz birmovanca. Sme tak naozaj tak zamýšľali, že aby to pre mladých bolo možno také, aby sme ich niekoho motivovali vôbec k tomu chodeniu do kostola a získaniu sviatosti birmovania. Asi ťažko dostať mladých ľudí len tak, aby sami chceli. Tak sme si vymysleli určitý kreditný systém,
ktorý oni mnohokrát vám prečítam, že čo tam všetko je, začínajú tak plniť z také zodpovednosti, ale u mnohých sa to potom tak preklopilo, že možno v polovici prípravy a už majú dostatok kreditov. Tento rok majú získať 100 kreditov. A v rámci toho majú teda sa zúčastniť gádzom stretnutia a potom je tu liturgická služba skupinky. To znamená, že každá skupinka počas tejto prípravy na birmovku má na zodpovednosti liturgiu počas jednej svätej omše. Oni si rozdelia, chlapci pôjdu ministrovať. Sú tam obetné dary, príprava, prečítanie, čítanie na svätej omši. Čiže takto, aby oni sami zakúsili možno, čo to si vyžaduje sa tak aktívne zapojiť do slávenia svätej omše. Takže je to také rôznorodé. Máme tu napríklad aj dobrovoľníckú činnosť vo farnosti. Bude to niečo, čo my si pre nich pripravíme, alebo aj samotná skupinka si môže pripraviť nejakú činnosť, čo oni spoločne si vymyslia, ako môžu možno ísť niečo poupratovať alebo niekomu pomôcť a za toto získajú kredity. Potom tu máme modlitby za mesto. Tu máme raz za mesiac, kde sa prihovárame za naše mesto pred sviatosťou oltárnou. Tak aj za toto môžu získať kredity. Tak je to také podľa mňa také veľmi zaujímavé. To je naozaj pestré. Pamätáš sa ešte, Ivka, do ktorých aktivít si sa zapojila ty? Pamätám si, že som bola čítať prosby a prvýkrát to bolo také, že som bola pod stresom trošku. Veď predsa ľudia, musím to zreteľne prečítať, aby ma každý chápal. Ale cítila som sa, že ako keby to chceli odo mňa. Chcú, aby som sa zapájala a to ma tak tešilo. Vedela som, že to nečaká iba mňa, že to budem fakt musieť splniť ďalších 100 ľudí. Tak viem, že prvýkrát som išla iba tak na 6, lebo viem, že na 6 nebýva veľa ľudí v kostole. A potom druhýkrát, tretíkrát som už išla na normálnu omšu po obede. Určite tieto kredity nie sú len na ohodnotenie, ale na také zapojenie do farnosti mladých ľudí. Ako to možno vnímajú? Ako to vidíte, to ovocie? Určite snažíme sa zdôrazňovať a chlapcom, dievčatám, aby to nebrali, že to je iba povinnosť. Že to je niečo iba nútené, lebo takto najskôr to oni aj berú. Aj určite. Mnohí doteraz, kým začali prípravu na birmovku, ani nechodili do kostola. Hej, pre nich sú to také nové veci. A nie je to ešte nejaký upratovať kostol a tak ďalej. Ale vedeme k tomu, aby sa to musím zmenilo neskôr na túžim. Napríklad boli v nemocnici pri starých zomierajúcich ľuďoch. Boli pri babičkách, doniesli im nejaké mikulárske balíky. A pre nich to bola taká nová skúsenosť, že niečo, čo si nikde nevyskúšajú. A to je pre nich niečo také nové. A tá spätná väzba je naozaj, že tie nové veci, ktoré zažili v nich, spôsobovali radosť a mnohokrát už to potom chceli. A mať takú skúsenosť s cirkvou, mať skúsenosť s farnosťou. Niečo, čo si bežne veriaci nevyskúšajú. Možno, že nebali by nikdy odvahu sa postaviť pred ampou a čítať čítanie. Hej, a tak to sú, poviem, že trošku na silu dobrovoľne do toho vtiahnutí, ale tá spätná väzba je naozaj celkom pozitívna. Otec Pavel načrtol aj tú spätnú väzbu. Ako možno, že Jarka, vnímaš ty pri práci s mladými, tú otvorenosť tých mladých? Či sa najprv neboja vstúpiť možno, že na takéto prostredie? Tak prirodzene každý sa asi bojí, ale je to také pekné vidieť zmenu, a kedy sa to tak preklopí na tú druhú stranu. Viem, že mnohí mladí, keď neviem, sú Vianoce, máme tak dlhšie prestávku, tak už sa ich tak informujú a pýtajú, kedy je najbližšie stretnutie, že im chýba to také pravidelné stretávanie. Minulý rok na konci birmovky sa nám stalo, že tí mladí mali takú radosť toho stretávania, že hovorú, že nechceme, aby tá birmovka skončila, aby táto príprava skončila, že sa chceme ďalej takto stretávať, že chceme ísť ešte raz na birmovku. Tak sme im vysvetľovali, že to už nie je možné, ale že máme pre nich nejakú ponuku neskôr. Tak toto bolo veľmi také, asi taká najkrajšia spätná väzba z týchto mladých ľudí, že ten naozaj záujem o to stretávanie, že oni sami tam chodili aj s radosťou a mnohí aj, že videli, že to nie je len nejaké formálne možno stretávanie, nejaké nútené, ale že sa my im všetci, čo s nimi pracujeme, že im dávame kúsok seba, kúsok zo svojho srdca a myslím si, že oni to veľmi videli, vnímali a že na to veľmi pozitívne odpovedali. Ivka, bola podobná zmena aj u teba počas prípravy na birmovku? Tak áno, zo začiatku, kým sme sa tak nepoznali, tak to bolo také, ale keď sme sa oťukali a naozaj aj tie témy, aj to skupinkovanie, že najprv sme sa na začiatku porozprávali, ako bolo po týždni, že sme si tam našli aj tie kamarátstva a kontakty a ja si myslím, že mňa osobne birmovka zmenila, lebo bolo to také ťažšie obdobie možno začiatkom. Aj celku 9. ročník je možno tak, že kto berie vážne tú školu, že monitor sa píše a tak. Ale ja neľutujem to, že som sa rozhodla, že teda v tomto ročníku pôjdem na birmovku. A
Ja som sa z toho ťažšieho obdobia fakt dostala do takého zase usmievavejšieho aj tak, čo mi vlastne povedala moja animatorka, že sú zmeny. Ja som si to potom pozrela na fotkách a naozaj, že som sa vrátila do takých starých koľají. Ivka je zároveň aj členkou spoločenstva Nová nádej, ktorá vznikla bezprostredne po birmovke. Viete nám o ňom povedať trošku viac? Tak je to už to spoločenstvo mladých, ktoré prejavilo túžbu, že chceme ísť ďalej. My sme im dali pri takom poslednom stretnutí, kedy sme mali už celé také zhrnutie prípravy, že čo nám to dalo. Sme si prešli všetky témy a tak slavnostne ako keby ukončili ten pol rok prípravy. Sme im dali tú ponuku, že toto nekončí, to sa môže prejaviť v spoločenstve. A takto sa našli mnohí ľudia, mnohí mladí, ktorí povedali, áno, chceme to. A máme v tom veľkú túžbu. Takto vzniklo to spoločenstvo a možno, čo je na tom už také krásne, že sú to všetko ľudia, ktorí si samozrejme vybrali toto slobodne a preto aj tie nové stretnutia, ktoré teraz už pokračujú v novom spoločenstve po birmovke, sú také radostné a veľmi také slobodné, lebo oni to chcú, oni túžia, oni sú mnohokrát pre nás motorom. Hej. Prečo to robiť? Ako vnímaš toto spoločenstvo, ty, Jarka? Pre mňa to je takým veľkým povzbudením, že vidím tých mladých ľudí, ktorí nielen mali, lebo mnoho ľudí má túžbu, ale a potom to rozhodnutie, že naozaj v tom pokračovať, tak možno tak vyprchá, keď vidím, že oni majú aj toto rozhodnutie a že vidíme na nich naozaj tú zmenu a naozaj tú túžbu ísť ďalej a že na sebe pracujú. Je veľkým povzbudením, keď zrazu vidím týchto mladých ľudí na svätej omši pristupovať k sviatostiam alebo len tak, neviem, sa možno tak poviem, potulovať okolo kostola, že toto je pre mňa takým veľkým povzbudením. Aký má prínos pre teba toto spoločenstvo, Ivka? Tak ja som sa viac zoznámila s tými ľuďmi, ktorí to mysleli vážne a čo v tom chceli pokračovať. A som veľmi rada proste, že ich poznám, že som mala túto možnosť s nimi sa aj teraz naďalej stretávať, lebo máme viac spoločného, ako sme si mysleli a je to super. Ešte môžem doplniť, mňa sa veľmi dotklo jedno také slovo, ktoré povedala jedna mladá z nich, že má túžbu byť dobrá, že toto môže byť taký priestor, kde mladý človek má veľmi veľa ponúk v súčasnej dobe a možno nie veľa takých, kde môže byť sám sebou, kde nie je od neho vyžadovaný nejaký veľký výkon a kde môže byť dobrý a kde aj ostatní k nemu je také prirodzené očakávanie, že budú k nemu dobrí. Takže toto bolo pre mňa veľmi silné, že je to priestor, kde človek môže byť dobrý. Otec Pavel, prečo je dôležité možno, že aj po birmovke vytvoriť takúto príležitosť pre stretávanie týchto mladých? Myslím si, že ten útok tohto sveta, tak by som to nazval, je také veľmi silné, také tlaky. A všetkých, ktorí sú okolo týchto mladých, mnohokrát to majú oveľa ťažšie, ako sme to my mali kedysi. A oni potrebujú spoločenstvo, kde zdieľajú svoju vieru, kde sa zdieľajú s tým, čo žijú, kde sa môžu povzbudiť. A mnohokrát, aj keď zlyhajú, tak vedia, že sa tam môžu vrátiť naspäť. Takže pre nich je to zároveň taká ochrana, ale zároveň miesto naozaj prerast. A to vidíme. Po roku to naozaj krásne vidno na tých mladých. Kde boli a kde sú. A vracajú sa títo mladí spätne na birmovku, či už ako dobrovoľníci? Oni prichádzajú, my sme to vlastne nastavili taký program, že vždy, keď je v súčasnosti prebieha príprava birmovancov v piatky, tak oni majú v rámci toho tiež stretnutie a ako keby znova majú možnosť vypočuť si prednášku na podobnú tému, ako bola minulý rok, ale možno už z inej pozície a už sú inak otvorení a myslím, že aj 2-3 krát počuť a prednášku na tú istú tému sa vždy oplatia, vždy a myslím, že sa nám neopakujú k tým témam, tí istí prednášajúci, takže vždy to ten človek podá inak, podá svojím spôsobom na základe aj svoje osobné skúsenosti, takže je to také obohacujúce a oni, možno už aj tá pozícia ich je iná, tak to inak aj prijímajú a môžu znova oni z toho ťažiť a rásť. Ivka, spomínate si aj s vašimi členmi spoločenstva ešte spätne tak na birmovku? No, samozrejme, fakt bolo to jedno z tých super. Pamätám si aj prednášky, aj tie stretávky, ako sme sa stretávali ako skupinka, aj výlety, čo sme mali. Pamätáme všetko. Príprava birmovky určite vyžaduje aj veľký počet ľudí. Kto všetko tak organizačne stojí za ňou? Takže je to viacero tímov ľudí, pretože čo sa dá delegovať, nech sa deleguje. Nemôže to stať na jednom, na 2-3 ľuďoch. Ja takisto mám iné aktivity vo farnosti, nemôžem mať iba mladých.
A je to v podstate v rámci takého, niekedy poviem, že voľna, že si vyplňam tento čas. Takže máme tu mladých, ktorí sú v nejakých technických tímoch, že majú na starosti pripraviť projektory, pripraviť hudbu, aby to všetko šlo, aby to bolo pekné, aby to dobre znelo. Potom tam máme jedno dievča, ktoré má na starosti dizajn, grafiku, pripraviť stoly, nech sa tam cítime doma. Keď je nejaká téma vianočná, tak sa pripravia, vyzdobia stoly, nech sa tam dobre cítia. Takisto veľmi dôležitá propagácia mladých. Potrebujeme osloviť napríklad cez facebookové skupiny, s nimi komunikujeme. Všetko to treba pripraviť. Tak to sú tie jednotlivé služby, alebo niekto, kto pripraví koláčiky, niekto, kto má na starosti obvolať rodičov, ktorí pripravia koláče, ktoré sa potom môžu podávať na stoly. Možno liturgická služba, to spomeniem, že keď má jednotlivá skupinka tú liturgickú službu počas svätého omše, tak takisto niekto tam ich potrebuje zorganizovať, vysvetliť im veci. Tak máme jednotlivo tieto veci podelené. Možno Jarka spomenie ešte, ak sú nejaké skupiny. Možno ešte je hudobná služba, ako bolo technický tím, a prípravný tým, napríklad tie priestory pod kostolom, ktoré my využívame, tak sú využívané aj na iné účely, že máme človeka, ktorý vždy pred tým stretnutím tak príde, pozrie sa, v akom stave sú stoly, či to je tam potrebné nejaké úpravy, alebo do akej miery. Tak naozaj sú to možno také malé, také pilčie veci, ale máme ľudí, ktorí sú zodpovední za jednotlivé veci a za jednotlivé služby a mnohokrát ani nevieme, že na začiatku delegujeme a vidíme, ako to ide bez možno nášho pričinenia a tešíme sa veľmi z toho. A koľko približne ľudí pomáha na týchto stretnutiach? Čo sa týka animátorského tímu, tak animátorov je okolo 40. A máme aj takých, ktorí sú takí žolíci, tak ich nazývame. To sú ľudia, ktorí sa nevedeli zaviazať, že budú pravidelne prichádzať ako animátori, ale v prípade potreby ich môžeme osloviť, lebo vždy sa stane, že niekto ochorie alebo mu niečo nečakané príde. Takže takéto zastúpenie, čo sa týka animátorov. A potom máme 2-3 pánie, ktoré vedú spoločenstvo v Poprade a oni sa nám starajú prípravu koláčov na varenie čaju pre 200 ľudí. To zaberie veľmi veľa času. Takže dokopy možno aj takých 50 ľudí, určite 50 ľudí to môže byť. No, aby sme ale nerozprávali o birmovke, teraz si pustíme aj krátky klip, ktorý približuje túto atmosféru a hneď po ňom sme tu späť. Také vlasy od mi požičí. Ja si zoberiem jeden korienok, si zasadím a budú ma jagody. Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living. With you, I've made my decision. You lift me up, fill my eyes with wonder. Forever young in your love, this freedom's untainted. With you, no moment is wasted. See the sun now bursting through the clouds, black and white.
Ešte raz vás pozdravujeme, milí televízni diváci z prešovského štúdia televízie Lux. S našimi hostiami sa tu stále rozprávame o birmovke a prišlo nám už aj zo pár otázok od vás k divákom. Mám tu aj otázku hneď na pána kaplána. Niekto sa chce opýtať, že ako si pán kaplán spomína na svoju birmovku a či si ju každý rok nejakým spôsobom pripomína. Spomínate si ešte? Posledných 5 rokov si pripomínam tu v Poprade, pretože každý rok ideme na novo s mladými. Ja som si práve preto, že si veľa nepamätám, tak vo mne je tá túžba, že chcem, aby si mladí, ktorí prejdú prípravu na birmovku, pamätali na to, že čo to bol pre nich za čas a aký ten čas bol vzácny. Že sa tak priznám, že až takou bolesťou niekedy, že ako to všetko prešlo cezo mňa, že si pamätám, keď ma otec biskup pobirmoval a ako ministrancom chytil ďalej bakuľu a šiel som spolu s ním a on birmoval ďalej. Ale tak mi to celé prešlo aj ten rok prípravy, ktorý som ja absolvoval. A vo mne narastla práve tá túžba, že ja chcem, aby tí, ktorí si prejdú touto prípravu, aby si to pamätali, aby to bolo niečo, čo radikálne zasiahlo do ich životov, čo iba tak sa nevymáže z ich pamäte, z ich spomienok. Ivka si určite svoju prípravu pamätá, keďže ju mala pred rokom. Ale Jarka, spomína si ešte ty na svoju prípravu na birmovku? Na prípravu priznám sa, že asi veľmi nie. Ale pamätám si, že som mala od birmovky veľké očakávania. A nevedela som čo konkrétne, ale mala som očakávania, ktoré sa určite potom neskôr naplnili. Máme tu aj ďalšiu otázku od pána Ladislava. Rád by som sa spýtal, podľa čoho postupovať pri výbere birmovného mena. Hľadanie birmovného mena je v tom také zaujímavé, že mladí sa môžu zoznáviť so životopismi mnohých svetcov. A pokým to chce niekto aspoň trošku tak zodpovedne zobrať, alebo sa k tomu postaviť, tak si prejde pár životopisov tých svetcov. A určite rodičia, niekto im dá nejaké tipy, ale práve skrze to, že sa zoznámi so životmi svetcov, to, čo prežili oni a v čom sa stali vzormi, tak to ich aj vedie nakoniec k vybratiu toho birmovného mena, že tento muž, táto žena, tento svetec je pre mňa vzorom. Chcem byť taký. Ďalšia otázka súvisí takisto s birmovným menom, že pre akého birmovného patrona ste sa rozhodli a prečo? Jarka? Tak ja som sa rozhodla pre svätú Bernadetu Subiru a možno taký prvotný impuls bol to, že sa mi páčilo meno Bernadeta. A čítala som si asi iné životopisy, ale toto ma tak najviac oslovilo. Takže toto je môj meno. Veľmi som vďačná za svätú Bernadetu. Ivka, pre aké meno si sa rozhodla ty? Ja som sa rozhodla pre Mária a ja som sa vlastne rozhodla preto, lebo moja mamka má birmovné meno Mária, moja babka sa volá Mária, moja prababka sa modlila k Panne Márii. Takže ja som skôr išla cez toto, ale ako, neviem, mne sa páči, že keď si zoberieme to birmovné meno, tak máme od neho očakávať, že možno budeme mať nepodobný život, ale nejaké také ťažkosti, ktoré sa s tým menom spájajú. A som si povedala, že keď moja mamka sa cez to tak dostala, ja sa cez to dostanem tiež. Tak zdedilo v rodine. Otec Pavel, aké birmovné meno máte vy? František Asisky. Prečo som si ho vybral? Priznám sa, v tej dobe, to si už nepamätám. Súvisí to aj s tým, že si veľa z toho času nepamätám. A skôr sa tak usmievam nad tým, že začal som objavovať tohto svetca až potom. Že to má tak postupne, je to celé také moje objavovanie. A sa tak teším z toho, že toto bol birmovný patron, ktorého som si vybral. V predchádzajúcej časti sme sa rozprávali aj o štruktúre birmovky. Môžeme si ešte priblížiť, ako fungujú také skupinky alebo čas v skupinke? Tak prvá časť skupiniek väčšinou je vedená smerom tým, že mladí sa nevidia nejaký ten čas. Čiže možno také otvorené diskutovanie, ako sme sa mali, čo sme prežili za tie posledné 2 týždne, posledný týždeň. A tá skupinka, vždy sú v skupinke 2 animátori a je tam asi takých 7 až 9 členov tej skupinky. Čiže je tam taká priateľská atmosféra, taká dôverná atmosféra. A čiže to je taká prvá časť. A ešte sa mi tak páči, keď v niektorých skupinkách, keď majú narodeniny alebo meniny, tak im animátori upačujú napríklad aj tortu, že máme také skupinky. To je veľmi také milé. Čiže tá prvá časť je také prijacie.
Potom nasleduje prednáška, čiže vlastne mladí sa z tých priestorov, ktoré sú pod kostolom, presunú znova hore do kostola, lebo nemáme takú veľkú miestnosť, kde by mohlo teda byť 200 ľudí naraz. Takže sa presunieme hore do kostola, tam prebehne táto prednáška, ktorá má približne 30 minút, 35 minút a potom znova mladí sa vrátia do tej istej svojej skupinky s tými istými animátormi. A tam už diskutujú na vopred pripravené otázky, ktoré sa týkajú tej konkrétnej témy, ktorá zaznela. To znamená, čo ich oslovilo z tej témy, a ako to oni vidia, a možno čo oni sami žijú a čo by videli, ako by videli možno svoj posun ďalej. Takže je to taký veľmi dobrý čas tých skupiniek. Aj minulý rok, keď sme dali našim birmovancom takú anketu, že čo sa im najviac páčilo, tak ja si myslím, že najviac si človek zapamätá taký osobný kontakt a mnohí možno nepokračovali ďalej, ale myslím si, že nezabudnú na to, keď mali dobrého animátora, ktorý sa o nich zaujímal. A aj toto vlastne sa ukázalo v ankete, že čas skupiniek, aj keď sú 2 skupinky, tak vždy je to veľmi fajn. Majú to aj v iných prípravách na prácu s mladými, že to je taký najpodstatnejší a najdôležitejší čas, okrem samozrejme aj tej prednášky, ale to je niečo, čo si mladí odnesú, že sa im niekto osobne venoval a že im daroval som seba, daroval čas, daroval aj srdce. Takže toto je veľmi také podstatné. Ako si, Ivka, spomínaš na svoj čas v skupinke? Čo tebe to prinášalo? Tak, ja musím s Jarkou iba súhlasiť, že naozaj páčilo sa mi aj na začiatku, ako sme sa zdieľali, ako sme si povedali, čo sme za tie 2 týždne zažili. A takisto sa mi páčili aj tie rozhovory potom k tej danej téme, lebo každý mal na to iný uhol pohľadu a tak som to nevidela z mojej strany alebo toho prednášajúceho, ale aj z pohľadu dievčat, ktoré sa vedeli vedľa mňa a každá sme mali na to iný pohľad. Potom animátorky mali na to iný pohľad. Bolo to veľmi zaujímavé, ale také pokojné. Otec Pavel, prečo je podľa vás dôležité vytvárať takéto prijatie v skupinkách? Mnohokrát títo mladí nezažívajú takéto prijatie vo svojej vlastnej rodine. A mnohí sú z rozvrátených rodín, mnohí majú ťažkosti v rodine. A to je niekto, kto ich vypočuje. A ako Jarka spomínala z tej spätnej väzby, toto sa nám naozaj tak potvrdilo, že tu zažili prijatie. Niečo, čo nezažili ešte nikdy predtým. Že videli, že je tu niekto, kto sa nehrá na niečo. Že sú naozaj úprimní. Keď hovorím o tých animátorov, že oni tu prichádzali mnohí z diaľky, niektorí cestujú 50 kilometrov, aby nám poslúžili, pretože chcú slúžiť. A to sa aj odzrkadlilo naozaj na tom, aký mali prístup k týmto mladým. Že tam bolo to srdce a toto oni vycítia, mladí to vedia vycítiť. Tam bolo naozaj to prijatie. A vďaka prijatiu, ktoré prežili napríklad na úvodnej skupinke, sa otvorili pre slovo, ktoré mohlo zaznieť. Úplne inak primali toho, ktorý zrazu predstúpil pre nich a začali im hovoriť, pretože mu mohli dôverovať. Ako, Jarka, vnímate spätnú väzbu od animátorov? Toto je veľmi dôležitá otázka a veľmi dôležité je naozaj, že má tú spätnú väzbu, aby sme my vedeli, že ako mladým aj sadla tá téma, ako mladým sadol prednášajúci, ale aj to, v akom sú oni nastavení, ako sú otvorení aj prijať tie jednotlivé veci. Čiže spätná väzba od animátorov pre nám dáva také merítko, že možno aj v niektorých skupinkách sú aj niektoré možno problémy, alebo niektoré veci, ktoré by mohli byť lepšie. Čiže ja vždy to hľadáme, že ako možno to vylepšiť, alebo ak je nejaký problém, tak to individuálne riešiť. Čiže pre nás sú veľmi animátori dôležití, aj tá spätná väzba, ktorú nám oni dávajú. Tak, získavame to vždy po stretnutí. Máme animátorské stretnutie, kde si prejdeme vlastne celý tím a ako prebehlo to stretnutie, ako to oni videli, možno aj čo aj ich oslovilo, čo sa ich dotklo a následne ako to videli možno tú istú vec detí. Takže je to také zaujímavé, aj to tak počuť z ich strany a mnohokrát sa zasmiejeme aj z toho pohľadu, ako to vidia mladí a zrazu ako to vidíme i my z toho rozdielu. A je to veľké povzbudenie a som ráda, že tento animatorský tím aj vytvoril takú jednotu, keď vidím, ako medzi sebou komunikuje mnohokrát a my sme tam už od tej, od 4:30, od 4:00 a je 9 hodín, 9:30 a ešte stále sú tam tí ľudia, ešte stále sa rozprávame, že nám je aj dobre v tom animatorskom tíme, že je tam taká láska, je tam jednota a myslím, že toto je to, čo mladí vnímajú a mladí cítia
to je tiež jedna zo spätnej väzby a že čo sa týka birmovancov minulý rok, oni videli, že animátori sa nehrajú a videli, že animátori medzi sebou sa majú radi a že je medzi animátormi v tomto týme, že je láska a že sa vôbec oni medzi sebou rešpektujú, čo mnohokrát možno nevidia oni doma. A toto bolo tiež, čo ich tak možno nalamovalo, aby verili tomu, že niekto to nehrá pred nimi. Takže toto je tiež také veľmi dôležité a taká spätná väzba pre nás. Ako si ty, Ivka, vnímala svojich animátorov a možno, že celkovo ten organizačný tím, ktorý sa o vás staral? No, ja som si s animátorkami, mala som 2 vlastičky, nadviazala veľmi dobrý vzťah. Že aj mimo stretnutí, keď tak niekedy napísali, ako sa mám, týždeň škola, tak. A aj teraz, keď som ich vlastne stretla ako na Vanádej, keď sme boli tiež sa pozrieť na prednášku a som ich uvidela, tak som ich vyobímala, že sú to veľmi podstatní ľudia v mojom živote. Snažíte sa s týmito mladými stretávať aj mimo možno nejakých stretnutí, na nejakých iných akciách? Súčasťou prípravy máme čas, kedy sa animátori stretajú so svojou skupinkou na nejakých výletíkoch, vezmú ich niekde na pizzu, kde budujú vzťah, lebo to sa nedá niekedy v tej polhodinke, že sa vidia raz za 2 týždne. Ale tam sa otvoria, tam sa mladí otvoria. Takže také aktivity, ktoré poviem, že nemajú veľmi súvis s prípravou, ale potom takisto stretajú sa napríklad v tej službe. Že sa dohodnú, ako sme tu už mali v rámci tých kreditov, že šli napríklad do tej nemocnice, šli k chorým ľuďom a dievčatá tam plakali. To bola taká pekná skúsenosť, že niečo, čo ich veľmi zasiahlo, čo nikde ešte nezažili. Alebo napríklad pre mňa veľmi dôležité stretnutie Gádzom. To je tak pre mladých určené. A takisto veľmi dobrá spätná väzba, že tam sa v ich životoch začali tak lámať veci. Aj tam zašli niečo, čo možno ešte nie je predtým. Alebo šli na nejaké diecézne stretnutie mládeže. Aj tam sme šli. Máme tu aj ďalšiu otázku od diváčky, že by sa chcela spýtať, či sú vôbec dnešní mladí zvládnutelní, čo sa týka prednášok a koncentrácie. Ako s týmto bojujete? Jarka? Tak je to zaujímavé, ale zvládame to. A skôr to asi teraz zvládajú animátori. My sme tak vlastne už postupujeme 2. rok a v tejto príprave, tak sme napríklad videli, že je fajn, keď mladí nejdú sami na svätú omšu, lebo minulý rok sme ich mali 240 birmovancov, že keď sa oni nahrnú do kostola na svätú omšu, tak to bolo vidieť a aj počuť a cítiť. A teraz ich máme trochu menej, ale stále sme zostali pri tom, že je fajn, keď pred napríklad birmovaneckou svätou omšou sa stretnú decká so svojimi animátormi a spoločne idú na tú svätú omšu. Že vlastne už tí animátori im môžu ukázať, ako sa slávi svätá omša, ako sa správať, lebo mnohí, ako sme už spomínali, nemajú ten zvyk, nevidia to u svojich rodičov, aby išli v nedeľu na svätú omšu. Čiže takto postupne. A ja si myslím, že oni postupne sú tak získavaní pre to, čo sa im dáva, že myslím si, že sa im dobrovoľne venuje takýto počet ľudí, že ich sa to dotýka a oni to vnímajú. Takže oni, ja neviem, ja mám takú nádej v tých mladých ľudí, že oni samozrejme sú niektorí, ktorí sú takí problematickí a to sú asi všade. To sa vždy tak potom individuálne rieši, väčšinou je za tým niečo väčšie, že to nie je len, že niekto rebeluje. Ale ja nemyslím si, že títo mladí sú nezvládateľní a len im je možno potrebné ponúknuť ten priestor, kde oni môžu byť aj sami sebou a možno tak nasmerovaní na to dobro a na to lepšie, čo je v nich. A vidíte počas roku aj nejakú zmenu v tom možno, že rebelovaní alebo v tom takom príjmaní toho všetkého, čo počujú? Otec Pavel. Netrúfam si povedať, ale vo všeobecnosti skôr z tých postojov mladých, ktorí hovorili, že chodili na začiatku na silu. A že čo tam budú robiť, čo tam budú hovoriť a na čo to všetko je. A zrazu, keď sa pýtajú, že kedy to bude ďalšie stretnutie a prečo sa nemôžeme skôr stretnúť a či nemôžeme sa nejako mimovoľne na nejakej inej aktivite dohodnúť, aby sme mohli byť proste vôbec spolu. Tak tam vidím, že tam je tá zmena, že sa mení ten prístup. Ako vnímaš, Jarka, možno ty tú zmenu tých mladých počas roka? Či to nejako vnímaš?
Tak ja sa tak zhora trochu na to pozerám, takže až tak konkrétne nie možno, ale čo vnímam je medzi tými mladými, čo máme v Novej nádeji, tak my sme mali taký čas, kedy sme si hovorili aj vlastne naši mladí z Novej nádeje predstúpili pred súčasných birmovancov a podelili sa s nimi s tou skúsenosťou, ktorú oni mali z minulého roka, čo bolo pre nich veľmi povzbudzujúce. A naozaj je to pekné, že niekto pokračuje ďalej, je v spoločenstve Nová nádej a išiel na birmovku s tým, že nechcel, že frflal a že proste nevedel, ako to zvládne a možno išiel s tým, že mu rodičia povedali, že bude fajn, keď budeš mať birmovku. A zrazu sa u neho to preklopilo na druhú stranu, že on chce, že on sám chce. Takže to bolo také veľmi pekné a čo bolo ešte krásne, a oni stáli a keď teda hovorili o tej svojej skúsenosti pred mladými o ročník nižšie, že tí mladí, pred ktorými stáli, tak boli ľudia, ktorí ich predtým poznali a oni vidia, že títo mladí sú iní a že je v nich zmena. To by mohla možno aj Ivka povedať, že to nebolo niečo, že svedectvo niekoho neznámeho pred nimi, ale oni videli už a ten človek bol už zmenený, už bol iný, hej. Ako Ivka, keď spomínala, že sa pozrela na základe toho, čo jej povedala jej animátorka, že Ivka, ty si sa zmenila, zrazu sa viac usmievaš. A jej to nešlo do hlavy a pozrela si fotky a ako z birmovaneckých stretnutí, lebo to máme všetko nafotené a naozaj videla na sebe, uvidela tú zmenu, potom mi to povedalo aj ďalšie okolie, že a toto okolie vníma tú zmenu tých mladých ľudí, len možno, že sa človek začne jednoducho usmievať. To znamená, že niektoré veci v jeho vnútri sa menia. Čo pomohlo Ivke tebe zmeniť možno tak celkovo pohľad na vieru aj k tej zmene, o ktorej Jarka rozprávala? Neviem, naozaj možno ten prístup animátora, alebo to celé, že nás chcú nás zapojiť do tohto kolobehu, aby sme sa venovali, aby sme chodili, že im nie sme ľahostajní, že tak tu máš birmovku a môžeš ísť. Že vážne to prijatie a ja viem, že teraz, jak sme mali presne, že sme predstúpili a rozprávali ako keby tie svoje svedectva, tak v ten večer ešte ma stretli. Ja som sa tam videla, my rozprávali deviatačky z našej školy a od dní neskôr myslíš, že aj s nám spravia spoločenstvo, tak to bolo také milé, že? To je úžasné. Ivka načrtla práve, že v 9. ročníku príjmajú birmovku. V akom roku je to možno, že podľa vás najvhodnejšie, alebo v akom veku to funguje v Poprade? Tým, že je Poprad mesto a my máme veľa birmovancov, tak každý rok je birmovka. Vtedy je jednoduchšie, že sme vybrali, že sú to deviatáci. Na dedinách je to trošku ťažšie, tam tá birmovka nemôže byť každý rok, takže sú mladšie, staršie ročníky. To vždy je oveľa náročnejšie. Máme pred sebou konkrétnu skupinu ľudí, ktorá je približne rovnakej úrovni a dá sa to už tým pádom s nimi celkom ľahšie zvládnuť. Takže sú to u nás deviatáci. Zároveň taký čas, kedy sa mení veľmi veľa vecí v ich živote. Prichádza monitor, prichádza výber novej školy, nové rozhodnutia a keď vstupujú už potom do toho prvého ročníka strednej školy, väčšina, tak už majú aj taký väčší pocit dôležitosti, zodpovednosti. Ako vnímaš ty, Jarka, možno, že výber tohto veku? Ako sa pracuje s takouto vekovou skupinou? No, my sme mali také stretnutie s otcom dekanom a aj s katechetkami a ešte s ľuďmi, ktorí sú zapojení v tým a presne sme aj to tak sa rozprávali, že či to je takýto dobrý vek. A ja si myslím, že áno, že pre mnohých ako keby nastupuje iný život, keď sa preklopia už na strednú školu a už z tých detí sa staví trošku takí dospeláci alebo dospeláckejší ľudia. Takže ešte možno je tá šanca ich nejako zachytiť pre to dobro väčšia, ako keď sa dostanú do iného kolektívu a možno medzi iných ľudí, že ešte stále sú to trošku také deti, že ešte myslím si, že je to veľmi dobré v tomto veku, práve takýto vek, taký zachytný. Akým spôsobom sa ešte zapája farnosť do tejto birmovky? Veľmi dôležitá je modlitebná podpora. Bez modlitieb a mnohých tetušiek, ktoré sa za nás pravidelne modlia. Kto vie, kde by sme boli a kto vie, čo všetko by sa nám zosýpalo, čo všetko by sa nepodarilo. Tak za to ďakujeme naozaj napríklad spoločenstva Matiek, ktoré sa pravidelne modlia. Alebo máme 2 reálne spoločenstva, ktoré sa za nás modlia, sestričky vo Veľkej, v Kežmarku. A to je pre nás naozaj taká posila, že je tu niekto, kto za nami v modlitbe stojí. A takisto to aj vidíme pri svätej omši, keď sa modlí rúženec pred svätou omšou vtedy. Tak sa modlia za mladých, sa modlia za birmovancov. A takisto cez samotných rodičov, že
aj rodičia sú tak čiastočne vtiahnutí do toho kolotoču prípravy, že vždy, keď máme stretnutie, tak treba pripraviť niečo na stoli. A vždy sú oslovení rodičia týchto detí, ktorí pripravia nejaké koláče. Aj oni tam dávajú to svoje. Takže aj v tomto. Mnohé farnosti možno, že ste aj teraz inšpirovali v takomto podobnom spôsobe organizovania. Na čo je dôležité možno, že nezabudnúť pri takejto práci s mládežou? Určite modlitba, ako spomenul otec Pavol, to bolo úplne prvá vec, ktorú sme robili, že sme oslovili reholné spoločenstva, ktoré za nami stoja. A potom získať tým a možno mať aj také nejaké kritéria, že kto. Takže mne sa páči vo Vážci vlastne cieľom animátorskej školy diecéznej je, že zrelý kresťan schopný slúžiť a milovať. A ak je niekto naozaj schopný slúžiť a milovať, tak je schopný sa dávať. Toto bolo pre nás také dôležité, keď sme oslovali ľudí do animátorského tímu. To znamená človek, ktorý žije svoju vieru a nehanbí sa to dávať ďalej, ktorý žije sviatostný život. Podľa mňa nie je potrebná nejaká veľmi veľká formácia, ale aby mal vzťah s Bohom a vedel, o čom, že chce aj niečo odovzdať a mal vlastne taký aj pozitívny postoj na prijatie toho mladého človeka, že toto je také asi dôležité. A neviem, čo ešte. Možno zadelenie úloh. To je také tiež veľmi také kľúčové, čo sa nám aj už druhý rok tejto prípravy tak ukazuje ako veľmi také podstatné, že keď niektorým sa niečo deleguje, niečo zverí, tak sa o to nemusíme starať. A to tak veľmi prináša už pokoj. Že ono to už ide. Že sú ľudia, ktorí sú to schopní robiť, sú v tom šikovní, dávajú do toho srdce. A ono to už potom poviem, že akoby samo ide. A čo vás tieto 2 roky prípravy tak naučili? Na čo si tak spomínate? Určite komunikácia, ako komunikovať s ľuďmi, ako im aj veriť, ako delegovať veci, ako vyčleniť možno jednotlivé týmy, ktoré sú za čo zodpovedné. Že ono teraz už je určitý systém, ale na všetko sme prichádzali viac menej tak na kolenia sami a možno v rozbehu. Mali sme veci, z ktorých sme vychádzali, ale asi neexistuje taká na Slovensku nejaká príprava pre birmovancov, že inšpirovali sme sa kurzom Objav Krista alebo kurz Alfa. Ale objavili sme napríklad na internete takú prípravu Chosen, ktorú vedú v Amerike a podľa toho sa pripravujú mladí na prijatie sviatosti birmovania, tak odtiaľ sme tiež siahli na nejaké témy. Takže asi tak. Ako ste to vnímali vy za tieto 2 roky, otec Pavol? Možno takú zmenu? Myslím práve v tom, že tých mladých je veľmi veľa a to je v tom také náročné, tak treba dávať veľakrát pozor na samé detaily. Na takej dedinke, kde je možno 50-60 birmovancov, tak s niektorými veciami si vystačí samotný kňaz. Odsleduje si, koho má v kostole, kto tam kedy prišiel a tak ďalej. A tu sa musím naozaj spoľahnúť na ľudí. A tu si tak uvedomujem zvlášť, že aké je veľmi dôležité, aby fungovala spolupráca kňazov s laikmi. Že my sami by sme to nezvládli, sami laici by to nezvládli. A keď je tá spolupráca, tak vtedy je to také ideálne. To ma tak naozaj veľmi naučilo, že spolupracovať s nimi, obklopiť sa týmito ľuďmi a dať im dôveru. Akým spôsobom sa snažíte ako dobrovoľníci nejako zjednotiť? Máte nejaké modlitby alebo akým spôsobom to tak robíte? Animátorského tímu? Áno. Tak animátorský tým, že asi tak polovica už asi je z Popradu, ale druhá polovica je z okolia Popradu. Asi nie je také reálne, aby sme sa nejako stretávali inak ako pred touto birmovkou, pred týmto birmanickým stretnutím. A my sa snažíme komunikovať cez maily alebo cez SMS-ky, že ako keď ich informujeme. Ale čo sa týka modlitby, tak vždy pred tým stretnutím teraz si prejdeme, čo nás čaká, a kto príde, aký hosť a možno informujeme ich o veciach, čo medzi časom vznikli, aby oni teda boli informovaní a tam sa vlastne modlíme.
je taká spoločná modlitba, čo sme tak zaviedli. A tak prosím, aby sme sa modlili litány ku všetkým svätým, možno aj kvôli tomu, ako sme už hovorili, že je dôležité výber toho patrona na birmovku. Tak tieto litánie sú tiež niečo, čo nás tak zjednocuje, ale skôr tak individuálne. Ale ja verím, že naozaj tí, ktorí sú tam, takže neberú to len, že som tu prítomný, ale že na to myslím aj v modlitbe, že modlím sa za tie decká, ktoré sú mi zverené a že ja v srdci cítim obrovskú vďačnosť a naozaj myslím mnohokrát na mnohých ľudí, ktorí prichádzajú z diaľky a myslím, že minulý rok sme to dali. Jeden človek nám prichádzal a prešiel celú birmovanickú prípravu 1104 kilometrov. On sám nameral dobrovoľne, to bol vlastný čas, peniaze. Takže pre mňa, ja som v takej bázni pred Bohom za všetky tieto veci, že možno chápem, prečo ja to robím, lebo viem, ako som sa k tomu dostala, ako ma Boh k tomu pozval. Ale keď to vidím u druhých ľudí, tak ja som taká dojatá, že takú vďačnosť cítim. Že a toto nás podľa mňa tak spája, že aj tí ľudia chcú dávať to, čo im Boh dal. Takže... Ako vnímať možno spätnú väzbu u rodičov? Ako ste ty, Ivka, možno, že tvoji rodičia ako brali túto prípravu na birmovku? Tak moja mamka mi povedala teda, že je to moja vlastná voľba, či chcem alebo nie. Takže mi v tomto nechala voľnosť. Ale myslím, že ona to brala iba pozitívne. Aj teraz je vlastne rada, keď idem v piatok do kostola, potom na stretnutie. A nie ako niektorí moji rovesníci, že idem do mesta alebo do nejakého baru sadnúť. Takže podľa mňa akože je veľmi rada, že som skončila aj v spoločenstve aj tak. Nesťažujú sa niektorí mladí alebo možno rodičia, že sú na nich príliš veľké nároky? Ako možno, že berú túto prípravu? Tak určite mestské prostredie, napríklad v Tomine, ja to tak veľa porovnávam, lebo som z dediny, kde sme večer mohli behať, šantiť a naháňali sme sa. A oni majú mnohokrát krúžky, nejaké aktivity, takže majú to mnohokrát tí mladí veľmi náročné časovo. A tak sa snažíme tak hľadať taký správny čas, kedy je to aj pre nich vhodné, aby mohli byť aj so svojimi rodičmi, aby aj mohli pomôcť, aby len neutekali. Ale tak myslím si, že je to celkom také primerané tomu času. Že aj keď pôjdu niekedy na nejakú víkendovku, že mladých vezmeme napríklad už toho spoločenstva Nové nádeje, že aby aj rodičia poviem, že nehundrali a zároveň boli rádi, že o ich deti je dobre postarané. Máme tu ešte takisto poslednú otázku od Janky, že čo pre vás znamená viera? Viera? Neviem, viera, Boh, to je zmysel môjho života. Že viera je niečo, čo mi pomáha stať a obstať v rôznych situáciách života. A je to taký môj aj motor a niečo, na čom stojím. Ako Ivka, ty možno vnímaš vieru aj teraz spätne po tejto príprave? Viem, že niektorí to berú ako obmedzovanie, ale presne ten zmysel toho, že tu na zemi to nekončí a že viem, že na mňa niečo čaká, proste keď chcem sa tam dostať, že musím preto niečo robiť a vlastne nerobím to nejak znútenie, že tak teraz, ale naozaj, že hľadám v tom ten zmysel a baví ma to. Otec Pavol, čo pre vás znamená viera? Možno, že je to každý deň vo vašom kňazstve, ako sa ju snažíte obnovovať? Tak si veľmi uvedomujem, ako je to vzťah, ktorý potrebujem budovať s Bohom. A tú lásku, ktorú od Neho príjmam, prežívam, tak to ma naozaj tak naplňa radosťou, že je tu niekto, pre koho žijem. Je tu niekto, kto ma počuje, kto ma miluje a ja chcem s ním budovať vzťah. Takže vďaka viere poznám niekoho, poznám ten najlepší vzťah. S kým môžem prežívať veľkú blízkosť. Tak ja vám naozaj veľmi ďakujem, že ste prišli do nášho štúdia a že ste nás tak aj povzbudili vašim svedectvom, vašej práci vo farnosti. Veľká vďaka a prajem vám ešte veľa síl pri tejto práci. Ešte by sme si chceli vyhodnotiť aj súťaž. Tieto 2 DVDčka vyhráva divák Ladislav a diváčka Janka. No ja vám ďakujem, že ste s nami vydržali až do samého konca. Prajeme vám ešte príjemné sledovanie televízie Lux. Dovidenia. Bring your tithe and bring your shame. Bring your guilt and bring your pain. Don't you know that's not your name? You will always be my
much more to me. And every day I wrestle with the voices that keep telling me I'm not right, but that's alright, 'cause I